Poškodené schody, opadaný múrik a rozbitá fontána. Nič, čo by človeku pripomenulo, že toto miesto bolo kedysi parkom, ktorý krášil Banskú Bystricu. Parčík vznikol na prelome 19. a 20. storočia, keď v podstate sa stavala Hungária. Ten parčík bola, kedy bol orgovánový hájik. Boli tu stolíky, boli tu lavičky na sedenie. Bola tu aj malá fontánka. Odvtedy však už prešli desiatky rokov a park pred očami Banskobystričanov stále viac chátra. Nepomohla mu ani prestavba, kedy boli okrasné dreviny zoťaté a malú fontánku nahradil mohutný vodostrek. Členovia občianskeho združenia, ktoré sa zaujíma o minulosť a históriu Banskej Bystrice, sa rozhodli konať a v spolupráci s mestom vypracovali architektonickú štúdiu na revitalizáciu parčíka. Na základe tejto štúdie potom oslovíme aj projektantov, ktorí už budú pripravať projekty, na ktoré budeme žiadať peniaze z prostriedkov Európskej únie. Prioritou bude obnova fontány. Vráti sa sem pôvodná zeleň a biele orgovány. Pod nimi budú lavičky, presne ako na dobových fotografiách. Park bude teda vyzerať skoro rovnako ako pred storočím, no plánuje sa aj pár zmien. Bolo by potrebné znížiť tento vstup do parčíku asi tak o pol metra, aby tu bol možnosť vstupu aj bezbariérového. A ešte tu máme jednu novinku. My by sme tento parčík chceli zasvetiť Hudecovi staršiemu. V strede areálu bude busta z jeho podobizňou, keďže architekt Juraj Hudec bol autorom budov, ktoré sa nachádzajú v okolí. S obnovou parku pri Hungárii by sa malo začať budúci rok.